No, takže volám sa Tomáš Ciganík, mám 25 rokov a som profesionálny MMA zápasník, trénujem v Spartacus Fight Gyme v Trnave a rád by som vám porozprával troška o mojom živote, troška o mojom súkromí, takže môžeme ísť na to. OK, takže 25 rokov. Sme rovesníci, hej? No, aha, OK. tak som až teraz zistil. Jo, takže 98. Áno. Dobre, Cigo. Aké si mal detstvo? Aké si bol dieťa? Vieš čo, detstvo som mal také viac menej ničím špeciálne, také pohodové. Viac menej celé detstvo som sa venoval športu, lebo rodičia ma dali od 6 rokov, ak si dobre pamätám, tak na hokej. Hrával som ľadový hokej 12 rokov a viac menej to detstvo bolo stále viac menej ten tréning, škola a už potom, keď som viac menej tak troška dospieval, tak už sa vo mne budili také, že bol som viac také energické dieťa, takže už tam boli aj nejaké tie bitky, v škole sme boli tam plná trieda hokejistov, takže sme sa viac menej bijavali dosť medzi prestávkami a tak, ale nič nebolo nejaké hrozné, že by som bol nejaký blázen, že by teraz rodičia za mňa museli chodiť do školy. Niekedy to prišlo, ale nebolo to nič hrozné. Jasné. Takže asi také celkom pohodové detstvo a keď som dospieval, tak už asi tá náklonnosť bola troška viac menej do tých bojových športov, ale stále som viac menej hrával vlastne ten hokej do tých 18 rokov. Super, čiže na hokej, keď si bol, tak si hrával aký post? Čo si bol? Hrával som obrancu, ale sem tam nejaké sezóny som chodil aj za útočníka. Vždycky, keď som bol obranca, tak som vždy závidel tým útočníkom, že vlastne oni dávajú góly. Na nás je vlastne tá ťarcha, že musíme to brániť, nemôžeme spraviť chybu. Jasné. A vlastne tí útočníci, my sme im vypracovali vlastne tie veci pre tých útočníkov, oni vlastne dávali góly a oni vlastne boli tí slávni. Takže niekedy som mal takú tendenciu pýtať sa trénera, že dajte ma do útoku, že chcel som aj ja dávať góly. Jasné. Niekedy som tam niekoľko zápasov som odohral aj v útoku, sa mi zdá niekedy aj, že celú sezónu, ale viac menej bol som len ten obranca počas skoro celej kariéry. Niekedy fakt ten útok, ale viac menej ten obranca, no. A čo sa týka štúdia, tak si chodil na nejakú športovú školu, alebo? My sme mali na základnej škole, vlastne, keď som išiel do 6. ročníka, tak nám spravili, že športovú triedu, tam sme boli akože plná trieda viac menej hokejistov a to až do 9. ročníka a potom som išiel vlastne na strednú do Piešťan, na elektrotechnickú, aj kvôli tomu hokeju, lebo môj oco chodil tiež na tú školu, tak ma tam dal, že elektrotechnická, že môžem byť elektrikár, môj oco je tiež elektrikár, tak som išiel vlastne do Piešťan a tam som aj pokračoval s hokejom. No a tam sme neboli vôbec športová trieda, tam som si vybavil takú výnimku, že som mal individuálny plán, takže som mohol viac chodiť na tréningy, nie až tak do školy, čo som niekedy aj využíval. Takže potom už to nebola športová škola, ale vybavil som si individuálny plán jedno s druhým a na tej strednej škole som ešte hrával ten hokej. OK, a hokej si teda hrával 12 rokov? Hokej som hrával 12 rokov, skončil som presne nejak 18-19. Neviem presne, či 18-19, stále si na to spomínam, ale viem, že jednu sezónu som odohral už s plexisklom a to vlastne ideš po 18 s plexisklom, takže mohol som mať tých 19 rokov, dokedy som hrával hokej a vtedy som začal potom aj trénovať MMA. Čiže ten prechod bol aj kvôli tomu možno, že z tímového športu si chceli ísť na niečo solové, že keď ten úspech príde, tak si zaň v podstate môžeš sám, hej? Asi áno. Ja som vlastne mal, aj keď som hrával hokej, tak tie posledné sezóny v Piešťanoch už sme mali také, že prvá sezóna bola dobrá, išli sme postupovať do extraligy, to ma bavilo. Potom ďalšiu sezónu už som išiel hrať juniorku, tam sme hrali extraligu a tam sme mali dosť slabý tým na tú extraligu, takže sme prehrávali. Takže už to bola taká sezóna, že fakt, že sme dosť prehrávali, takže ma to menej a menej bavilo a potom tú ďalšiu sezónu sme išli do prvej ligy juniorov, sme sa vrátili vlastne naspäť, sme vypadli, alebo sa mi zdá, že tak, že sme vypadli. No a vlastne tie posledné 3-4 roky hokeja som začal sledovať MMA, vtedy bola tá éra Johna Jonesa, keď vtedy vyhrával tie tituly, vtedy som to nejak začal sledovať a strašne som to tak sledoval, že chcel by som raz robiť to MMA, že fakt, že je to individuálny šport, že tuto je to vlastne hokej, kolektívny šport, ale
vlastne ty spravíš tú chybu, pokazíš to celému týmu. Jasné. Potom ty hráš dobre, darí sa ti a niekto spraví chybu a zase ty prehráš vlastne. Áno, jasné. Takže bolo to také, že fakt, že som mal v hlave tie posledné 3-4 roky, že chcem ísť robiť takýto individuálny šport a strašne ma fascinovalo na tom MMA, že vlastne ty, čo si odmakáš v tom gyme, tak to ideš ukázať proste do tej klietky. A najlepším možným spôsobom, že sa ideš proste byť. No a to ma proste tak fascinovalo, no a po tej sezóne, jak som bol tretiak na strednej, to bola tá zlá sezóna, tak som si povedal, že idem to skúsiť, idem spraviť, že letnú prípravu, že budem boxovať. Že proste dám si namiesto letnej prípravy, čo sme stále mali s trénermi, ťažké letné prípravy, tak som zdal, že idem boxovať. To som bol tretiak na strednej a išiel som vlastne na prázdniny domov do Partizánskeho. No a jak som začal boxovať, tak už som si povedal, že no tohto už neodpustím a že už ten vlastne 4. rok, čo som sa vracal na tú strednú naspäť do Piešťan, tak už som vlastne si našiel gym tam niekde, začal som v Partizánskom trénovať cez tie prázdniny a už som aj otcovi povedal, že no toto ma baví, že o tomto som sníval posledné 3-4 roky, že budem MMA zápasník a že teraz som už začal, že už nemôžem skončiť a už jak som nastúpil do toho 4. ročníka, do toho maturitného na škole, tak už som si našiel aj gym v Piešťanoch a už som proste s tým pokračoval. S tým MMA. Čiže ty si to mal tak naopak s tým kolektívnym a individuálnym športom. Ja som začínal na karate, že individuálny šport a dostával som v škole dosť biedu, že však to je iba balet, to není bojové umenie a takto, tak ja som potom presedlal na futbal, aby som bol trendy. No jasné. Čiže som to mal naopak. To môže byť, že keď niečo hráš dlho alebo niečo robíš dlho, tak je to prestať baviť a máš tú motiváciu robiť úplne niečo iné. Že proste ja som fakt, že už ma to fakt sralo ten hokej. Akože bavilo ma to stále, ale keď už máš v hlave niečo zakorenené, že posledné roky, že chceš niečo robiť a príde na to príležitosť, tak proste už na to presedláš a už nepustíš. Hej, musíš sa toho chopiť. No jasné. No dobre, takže keď si začal s tým MMA, tak ty si odišiel aj do Írska, však po strednej škole, tuším. Čiže... No bolo to tak presne, že vlastne ja som ten posledný ročník na strednej už robil MMA. V Piešťanoch chodil som trénovať, že do Piešťan, tam to bolo také celkom slabé, tak som chodil raz, dvakrát za týždeň do Trnavy, do Spartakusu, ešte tam začínal Spartakus, možno bol 2 roky, 3. No a takže na tej strednej som to nejak takto uhral, že Piešťany, Trnava, nejak som sa motal. No a potom, jak skončila stredná škola, tak som išiel vlastne naspäť do Partizánskeho domov po strednej škole. No a samozrejme po škole mal som vyštudovaného elektrikára, tak otco elektrika, takže s ním idem robiť. Však to bol vlastne otcov plán, že idem s ním robiť. Tak som nastúpil otcovi do roboty, ale samozrejme s tom Partizánskom, jak som začínal, tak tam som pokračoval trénovať. No a chodil som s ním do roboty, celý deň som robil, hneď po robote, ešte si pamätám, sme sadrovali, alebo čo, bol som špinavý od sadry a ani som sa nestiel odprchovať, išiel som rovno do gymu, tam začal tréning a celý biely som bol od sadry a trénoval som, lebo fakt, že ten celý voľný čas som chcel obetovať tomu tréningu. Áno, jasno. Takže vlastne to som robil s otcom, neviem koľko to presne bolo, možno 3/4 roka som robil s otcom, s tým, že som trénoval. No a začali prvé amatérske zápasy, to som vyhrával, prehrával, stále hore-dole. Aj keď som vedel, keď som nastúpil do toho vlastne prvého amatérskeho zápasu, tak proste ja som bol tak v hlave nastavený, že aj keby teraz, že 4 po sebe amatérske zápasy prvé prehrám, tak viem, že budem pokračovať a viem, že tú motiváciu nájdem a viem, že ďalej prídu výhry. Ale proste striedali sa výhry, prehry a potom už som začal tomu MMA tak troška viac rozumieť. Začal som viac vyhrávať. Už som si tak veril, mal som možno 5, 6, 7 výhier po sebe v tom amatérskom MMA. No a stále som trénoval v tom Partizánskom. A prišiel taký zlom, keď som si myslel, že som akože neporaziteľný. Už som to mal akože tak v hlave, že ty kokos všetko vyhrávam. Takže som dobrý, že idem jedno s druhým, však makal som aj na to a zrazu prišiel Titan Fight Night, bolo v Dubnici, Titan Fight Night, som tam zapasil na akcii, prišli tam všetci, brat, rodina, všetci prišli sa pozrieť, už som bol taký viac menej, že už vedeli ľudia o mne, že som celkom, že môžem byť dobrý. No a v prvom kole som prehral na armbar. Tak to bolo také, že ty kokos, jak som odišiel z toho zápasu, sadol som si do šatne, hovoril som si, že ty kokos, je toto možné, že takto som mal šnúru víťazstiev a takto prehrám.
No a už hneď prvé slova, čo boli moje po zápase, keď som si tak akože vydýchol z toho zápasu, tak hneď prvé slova, že musím zmeniť gym. No a kamaráta som mal, čo ešte predtým na Titan Fight Night prišli z Írska aj trénerom, už som sa s nimi debatoval, či tam nemôže ísť, či tam sa nedá nájsť nejaká robota. No a oni, že jasné všetko, ale potom som to tak zahodil, že však budem tu, však vyhrávam, nie? A jak som prehral v tom prvom kole na ten armbar, tak som si povedal, že potrebujem zmenu a hneď som písal tomu kamarátovi a vlastne za nejaký mesiac, čo je v Írsku vlastne ten Slovák, Áno. Maga sa volá, tak vlastne za nejaký mesiac, možno aj skôr, už som mal pobalené kufre, už som mu písal, že mi vybaví ubytovanie jedno s druhým a za nejaký mesiac po tom zápase som odišiel do toho Írska vlastne. A v Írsku si len trénoval, alebo si tam mal aj zápasy ešte? No do Írska som išiel hlavne kvôli tomu však trénovať aj zápasiť. Takže vlastne som tam trénoval a aj zápasil, ale tá úroveň tam bola taká vyššia trocha, jak tu ešte predtým. Jasno. Takže aj som zápasil, aj som poprehával nejaké zápasy, no ale málo som tam zápasil preto, lebo ja som tam bol nejakého pol roka alebo 3/4 a začala korona. Takže tam sa stopli úplne zápasy, takže som vlastne nemohol zápasiť a takže som tam viac menej len trénoval. Ale predtým som však mal nejaké zápasy, mal som tam aj amatérsky zápas Cage Warriors, čo prišli, vlastne ja som bol dole v Corku, čo je vlastne na juhu Írska a prišiel Cage Warriors po 10 rokoch z Anglicka naspäť do Írska a vlastne tam som mal amatérsky zápas. A ten si vyhral? Ten som prehral, bohužiaľ, ale nevadí, však každá prehra nás posúva. A skúsenosť asi obrovská, no, že? Jasné. No a potom, keď si sa vrátil v podstate z Írska, tak si stále pokračoval v amatérských zápasoch. No ale ešte by som sa vrátil k tomu, že tam vlastne moja kapitola zápasov neskončila v Írsku. Ono vlastne bola tam ja som tam odzápasil nejaké zápasy, mal som sa ísť do 2 prehry, od titul som išiel jednu v Vakuume a potom som mal ten Cage Warriors, to som tiež prehral a bola korona, dlhá pauza v korone. Ja som tam vlastne aj robil v hoteli, takže v hoteli bolo málo roboty, mal som síce full time, takže dostával som viac menej peniaze za tú robotu normálne, za ten full time a vlastne všetok voľný čas, čo som mal, tak som len trénoval. Zápasy neboli, takže som mohol len trénovať. No a prišiel prvý event po korone v Írsku a pripravoval som sa vlastne na ten zápas dlhú dobu a 3 dní pred zápasom nám povedali, že nejaké čo boli tie korony, všelijaké papiere, čo si musel mať, aby si mohol uskutočniť event, tak vlastne 3 dní pred zápasom nám povedali, že zápas sa ruší, že celý event sa ruší kvôli tomu, že nemajú niečo vybavené kvôli tej korone. Hej. Tak som si povedal, že ty kokos, že pripravujem sa a nič, dobre, tak som sa pripravoval po korone na ďalší zápas a zase ho zrušili. Tak už som si povedal, že takto to nejde ďalej. Ja som bol v najlepších rokoch v tej kariéry, kde musíš zapasiť, keď máš tých 21-22 rokov, stále vtedy musíš najviac zapasiť. Ano. No a tak som si povedal som trénerovi, dohodol som sa tam s trénerom z Írska, že idem domov, idem na Slovensko, lebo videl som, že tu sa to už naspäť rozbieha po tej korone, tie zápasy amatérske. No a tak som si kúpil letenku. Za nejaké 3 týždne odtedy, jak som to povedal trénerovi, som si kúpil letenku. On, že dobre, že však musíš zapasiť, dohodneme sa, že pôjdeš teda naspäť na Slovensko. Tak som si kúpil letenku, no a za nejaký týždeň mi tréner povedal, že či si nechcem zobrať opasok Clanwars na Slovensku. Ja, že áno, že čo sa deje jedno s druhým, že 2 týždne do zápasu, že dostal som šancu short notice na Clanwars o titul. A to som mal presne, že týždeň pred odletom, jak som mal letenku. Tak ja som trénerovi hovoril jasne, že to berem. A nakoniec ešte pred tým koncom, jak som skončil v Írsku, som mal ešte zápas o titul v Clanwars, ktorý som vyhral druhé kolo na KO. Takže to bolo také vlastne zadozučenie celej tej írskej prípravy. Áno. To si asi aj nevedel. To som nevedel. Nemal tam poznačené, no ale to bol taký môj najsilnejší moment v tom Írsku, že proste ja som mal tú letenku kúpenú, že už idem na Slovensko, bol som pobalený, tréner mi povedal short notice, niekto tam vypadol, nechceš si zobrať opasok domov, ja že jasné, išiel som tam so zápasníkom, ktorý vlastne mal nejak 4-0 v amatéroch a mal všetko mal knockouty. Takže bol taký obávaný a bol vlastne taký, že potrebujeme pre neho nejakú potravu, keď sa mu zranil ten originálny super. Ja že jasné, ja som bol celý čas v príprave, oni ma brali akože nejakú potravu, on bol postojár a vlastne prvé kolo bolo také celkom vyrovnané a druhé kolo som mu vlastne trafil moju zadnú a tam bolo nejaké KO. A vlastne ukončil som ho na knockout v druhom kole a vlastne vyhral som titul vo super lightweight, to bolo v 75 kg, titul vlastne Clanwars.
čo je vlastne, to bola vlastne v Belfaste, čo je vlastne Severné Írsko, čo už viac Áno. patrí pod Anglicko, takže to bolo tam v Belfaste. Čiže to bola taká karma za to všetko, čo sa dialo v tom Áno, ja si tiež Írsku. myslím, že mal som tam prehry, mal som tam ťažké zápasy, ťažkých superov a potom prišla tá korona, takže viac menej v tom zápasovom som tam nič nedokázal v tom Írsku, dá sa povedať, ale však v tom amatérskom tam ide o tie skúsenosti, o tie tréningy, v tom gyme to bolo fakt, že dobre, akože dobrá úroveň, všetko. Naučil som sa tam po anglicky, takže hodnotím to dobre, ale toto bolo vlastne taký záver, taká bodka za tým Írskom, že vyhral som ten titul v tom Clan Wars. Super, a tam v podstate začala aj tá tvoja samurajská cesta. No, to by som chcel ešte povedať, že vlastne ten kamarát, čo ma tam zavolal, on tam mal vlastne rodinu. A takže viac menej venoval sa tej rodiny. Ja som prišiel do cudzej krajiny s tým, že on mi vybavil ubytovanie, že s takým Čechom som býval na dome, jedno s druhým, dobre, všetko. Ale on sa viac menej venoval tej rodine a ja som viac menej po anglicky nevedel skoro nič. Takže aj keď som prišiel do gymu, tak tréner mi písal do prekladača, že po anglicky, lebo ja som fakt, že nerozumel. No a on sa viac menej dosť venoval tej rodine a ja som sa venoval, vlastne bol som veľakrát sám. Že proste veľa času som trávil sám, že bol som buď robota, tréning, alebo proste sám. Keď som mal voľný čas, som bol sám, tréning, sám, proste veľa času som trénoval sám. No a vtedy som začal, Jiří Prochádzka, začal vydávať vlastne tie diely, také, že Way of Life, alebo neviem, jak sa to presne volalo, to, čo tam vyprával o tej knihe, 5 kruhu a tak. On 10 dielov to má a vtedy to začal akurát vydávať. No a vyskočil prvý diel. No a už som vlastne predtým, už som si pozeral nejaký ten jeho štýl a vyšiel prvý diel. A zrazu tam začal rozprávať on o tej samurajskej ceste, že ak si študoval o tej knihe 5 kruhu a kúkal som na to, normálne som tomu nechápal, že ty koko, že fakt, že toto je sila. Tak už som normálne aj ten jeden diel mal nejak možno 30 minút. Som si ho púšťal aj viac a viackrát. Som na to kúkal, že ty koko, že tak toto je veľká sila. No a čakal som už len na ten druhý diel, potom na tretí, na štvrtý a ma nakoniec mali 10. Ale tie prvé diely boli aj tak najsilnejšie. Tam bolo vlastne o tej ceste samurajskej, druhý bolo o meditácii, proste o tom, jak tráviť čas so svojou myslou. No a tak som to strašne žral, strašne ma to akože chytilo, že som na to kúkal fakt, že veľakrát som si to prehrával, potom som si študoval jeho tréningy, jeho veci. No a strašne ma to chytilo a potom vlastne hneď som išiel si kúpiť, keď som prišiel na Slovensko, tak som si hneď išiel kúpiť tú knihu 5 kruhov, ale nikde nebola. Nemohol si ju zohnať. Ona bola taká, to je v českej verzii, taká fialová. A fakt, že nikde sa ju nedalo zohnať, tak nakoniec kamarát mi objednal z internetu, dal mi ju, no a tak som mu poďakoval. No a išiel som, jak som išiel naspäť do Írska, som bol v autobuse, tak som si prvýkrát otvoril tú knihu, ale nezačal som ju hneď čítať, ale začal som len si pozerať vlastne ten obsah tej knihy. Áno. Tak už som sa na to tak, že aha, obsah, že dobrý, jedno s druhým. A potom, jak som prišiel však domov, jedno s druhým, tak začal som si pomaličky tu čítať tú knihu. Za tú 5 kruhov. A začal som si ju čítať a jak ju prvýkrát prečítaš, tak vlastne prečítaš ju, ale nič ti až tak nehovorí. A ono je, v tej knihe je taká veta napísaná, že čím viac prečítaš túto knihu, tak tým viac v nej nájdeš. Takže ja som prečítal prvýkrát, dobre, odložil som si ju a za nejaký možno mesiac som si ju pozrel znova a už som v tej knihe vážne viac našiel, že viac tak išla do mňa tá kniha. Tak som si ju prečítal, nečítal som ju že naraz, ale prečítal som si napríklad pár strán, možno 30-40 strán, za 2 dní znova 30-40 strán, ona nemala veľa strán, možno má 200 strán. No a takto som si to čítal a zas ten druhýkrát, ak som si ju čítal, tak zas viac išla tak do mňa. Ale furt som myslel na tú vetu, že čím viac čítaš ju, tak tým viac nenájdeš. Áno. Tak potom za nejaký mesiac som si ju chytil znova a väčšinou som ju chodil tak čítať, že chodil som do prírody pri nejakú vodu a tam som si sadol v kľude sám a tam som si ju čítal. No a išiel som napríklad tretíkrát si ju čítať a zas viac išla do mňa. Že fakt, že zas viac som si ju čítal, tak zas som cítil, že fakt, že toto je tá cesta, po ktorej chcem ísť, vieš, čo myslím. Takže vlastne
čím viackrát som ju čítal, tak fakt bola pre mňa silnejšia a hodnotnejšia tá kniha, ako keď som ju prvýkrát dostal. Prvýkrát som si ju dostal, fakt som na ňu kúkal, že toto je tá kniha, čo proste aj ten Jiří Prochádzka o nej hovorí. Ale jak som si ju fakt, že začal veľakrát čítať, tak sa to dalo fakt, že do mňa a tá cesta proste, tie veci, čo sú tam, tak je to fakt pre mňa ako taká Biblia, že proste fakt, že silná kniha a tam som sa vlastne tak dostal do tej cesty, že a ten najlepší čas, čo som strávil, tak bol sám so sebou a vtedy proste vieš pracovať s tou svojou myslou, vtedy sa cítiš fakt, že silno. Silno sa cítiš a proste ten čas, čo som tam trávil sám so sebou a čítal som si tieto samurajské veci, tak sa to do mňa tak dostalo a povedal som si proste nie raz, viackrát, keď som čítal tú knihu, že proste chcem ísť po tejto ceste a že je to asi pre mňa taká cesta, že kde sa cítim fakt, že slobodný. Čiže sa to stalo takým tvojim presvedčením, že? Áno. A čím viac som sa do toho nie len do tej knihy, ale potom som si začal pozerať všelijaké samurajské videá. Potom stále som si pozeral toho Prochádzku, keď vydal nejaký podcast, tak som si hneď ho išiel pozrieť, že čo tam povie nové o tej ceste, lebo on si fakt išiel tú cestu tiež, aj si proste, je to proste pre mňa silný človek. Takže každý podcast, čo od ňom vyšiel, tak som si pozeral a potom som si vlastne pozeral aj o takých samurajských veciach na podcastoch, čo iní ľudia hovoria a fakt, že všetko, čo hovorili, tak všetko mi strašne pasovalo. A proste fakt som sa čím viac a viac som to študoval, tak tým som sa fakt, že viac do toho dostal a povedal som si, že fakt, že to je pre mňa sloboda. A okrem toho, že si v tom našiel najviac tak samého seba, tak čo ti to ešte dalo? A napríklad nejakú hodnotu, alebo... Vieš čo, najviac mi to dalo asi také, že takú disciplínu a také pravidlá vlastne, ktoré sú tam vypísané, ktorých je ten malý kódex Bushido, tam je 21 pravidiel, ktoré samozrejme neviem naspamäť, ale viem asi, aké sú. A tie pravidlá sa snažím dodržiavať. Samozrejme v tejto dobe nejdu všetky dodržiavať, lebo proste to je čisto vydaná kniha Miyamoto Musashin, čo bol vlastne najúspešnejší ten samuraj. Takže on vydal tú knihu, vtedy on vlastne bojoval a potom išiel do jaskyne a tam bol do konca života, zomrel v nejakých 50-55 rokov a tam písal tú knihu 5 kruhov a vlastne hlavne to mi dalo, že proste tie pravidla, že dodržovať si niečo a hlavne z toho samurajského života mi to dalo to, že vlastne oni to umenie, strašne ma na tom bavilo to, že oni to umenie strašne dbali na ten tréning, strašne dôkladne, že proste oni jednu techniku išli týždeň v kuse a proste napríklad vyťahovanie meča, vyťahovanie katany išli týždeň v kuse to robili, vieš, že proste a takéto veci a napríklad strašne sa to dá prehlbiť do MMA, že ty môžeš tiež v MMA robiť nejaký jeden úder dlho, strašne dlho. Takže vlastne mi to dalo taký, vlastne strašne to tam pasuje, ten samurajský spôsob života, to štúdium tej cesty, tak to strašne pasuje do toho MMA, vieš, že proste fakt, že to štúdium, čím viac študuješ tú svoju cestu, to svoje umenie, teraz v MMA, tak proste tým si lepší a tým sa zdokonaluješ každý deň a samozrejme myslíš na tie body, ktorých sa musíš držať, čo sú v tej knihe a čo sú vlastne známe, to dokuodo, ten kódex, tých 21 pravidiel a snaží sa ich dodržiavať, snaží sa mať nejakú disciplínu a snaží sa byť plno v tej ceste, aj keď úplne plno to nejde za každých okolností, lebo sme už v inom storočí a kedysi boli samuraji, vieš, že proste nemôžeš ty ísť niekto, čo ťa nasere, nemôžeš za ním a odseknúť mu hlavu s katanou, lebo proste to sa nedá. Ale proste dá sa veľa tých pravidiel, dá sa dodržiavať a mám to rád proste sa aj dodržiavať. Niekedy, keď ich uhnem z tých pravidiel, tak mám také, že proste fakt prídem domov, chytím si tú knihu a znova si to idem prečítať, že ty kokos musím byť, lebo veľakrát nedodržuješ niečo, nejaké veci na tej svojej ceste a veľakrát fakt chytím tú knihu, pozriem si to, že treba ešte byť viac disciplinovaný. Čiže disciplína bola taká asi najsilnejšia vec, ktorú ti to asi dalo. Taká disciplína, že proste dodržiavať sa, proste držať sa nejakých pravidiel a mať takú inú cestu, jak ostatní, vieš, že proste to ma bavilo. A vždy mi to dalo, napríklad jeden bod tam je taký, že proste fakt, že tí samuraji išli do boja s tým, že mali bližšie k tej smrti, jak tomu životu, vieš. Takže vlastne oni už boli pred bojom zmierení s tým, že zomru.
No a to je to isté, ak pred bojem ideš do MMA, vieš. Sice ty reálne tam nezomreš, Áno. ale keď ideš takým nastavením, že proste ideš tam podať maximálny výkon s tým, že proste si ochotný tam položiť ten život, tak proste ti to dá takú slobodu a ideš proste do tej klietky s tým, že si tak fakt, že vydýchneš a povieš si, že ty kokos, však som zmierený s tým životom, vieš, že som zmierený s tým, že môžem zomrieť, tak čo viac, vieš, idem tam proste bojovať, ukázať maximálne to, čo som natrénoval a to je proste, pre mňa to je taká sloboda, vieš, tá cesta, že nie, veľa zápasov mám aj takých, že proste fakt, že aj teraz tie posledné profi zápasy, čo sa potom k tomu dostaneme, tak mám takých, že fakt, že cítim stres, ale snažím sa stále na tom pracovať a táto cesta mi fakt dáva tú slobodu, že idem tam a som taký kľudný, že proste viem, čo mám robiť, idem si po tej svojej ceste a tam je proste jediné, že víťazstvo, ideš tam po víťazstvo, ale proste musíš byť ochotný tam položiť ten život podľa tých vlastne pravidiel tých samurajov. A spomenul si profi, aký je podľa teba taký najväčší rozdiel, nie podľa pravidel, ale aj taký mentálny medzi amatérským zápasníkom a profi zápasníkom? Aha. Takže myslím si, že najväčší je taký, že proste v amatéroch, keď prehráš, tak to není prehra. To proste je ponaučenie, lebo tých amatérskych zápasníkov a amatérskych zápasov máš XY veľa. Áno. A ty vlastne to nikto nepozerá, že ty máš skóre 15-0 alebo máš skóre 15-15. Jasné. Keď ten zápasník, čo má skóre 15-15 a je fakt, že rozmýšľa nad tým, čo robí a že tie prehry príjme ako skúsenosti a že viac trénuje a vie, čo má trénovať, tak tých 15-15 je niekedy lepšie. Takže hlavný rozdiel je to, že v tom amatérskom MMA prehráš a ponaučíš sa, tam môžeš prehrať úplne v kľude, lebo fakt, že na to skore nikto nepozerá a v tom profi už to je veľký rozdiel, tam už musíš vyhrávať, lebo tam nemôžeš mať negatívne skore. Môžeš, ale už si taký zápasník, že už ťa nikto nebude chceť, vieš, že proste tam už tie skúsenosti zbieraš hlavne v tých amatéroch a v tom profi už prídeš tam, že musíš vyhrávať, že tam už keď tá prehra príde, tak to už je bolestivé. Tiež to je ponaučenie, ale už to je také, že ten Sherdog, tam máš napísanú tú prehru a ideš s tým celú svoju kariéru. Jasné. Mnohí to ešte stále aj v tak Československu berú, že keď niečo robíš na amatérskej úrovni a keď už niečo robíš na profi, tak to znamená, že ťa to už v podstate živí a že profi, keď ten, čo už sa tým živí, ale samozrejme neplatí to v MMA. Takže kopec zápasníkov je takých, čo sú profi a musia stále chodiť do roboty alebo robiť niečo naokolo, lebo sa s tým nedá ešte úplne vyžiť. No a mňa zaujímalo, že tá príprava na profi MMA zápas je extrémne nákladná, čo sa týka stravy, tréningov, fyzio. Z čoho sa skladá tvoja príprava? No ešte by som chcel podotknúť, že podľa toho aj, že v jakom si gyme, tak podľa toho je nákladná. Keď si v nejakom, že malom gyme, kde si ďaleko od tých dobrých gymov, tak ti môže byť nákladnejšia, ako keď si v nejakom dobrom gyme, kde môžeš celú prípravu spraviť len v tom gyme. Takže to je individuálne na tú prípravu, že ako je komu nákladná, lebo napríklad ja mám v gyme takých sparring partnerov, Spartacus Fight Gyme, že proste ja môžem celú prípravu teraz ešte v tejto kariére odrobiť celú v domácom gyme, takže pre mňa nemusí byť až tak nákladná napríklad na cestovanie a tak, vieš. Keď je niekto napríklad niekade z východu, z Slovenska a chce už sa pripravať na takýto profi, že už má fakt nejakých dobrých superov, tak musí, dajme tomu, veľa chalanov z východu chodia aj ku nám trénovať, takže už tá cesta z toho východu niečo zabere, nejaké financie, takže pre neho to je viac nákladné. Takže je to individuálne, tá cenová relácia tej prípravy. A tá tvoja príprava spočíva v podstate, čo je taká najnákladnejšia položka, okrem času a energie, ktoré do toho musíš dať? Najnákladnejšia položka... Najnákladnejšia položka, teraz rozmýšľam. Ale asi to, že najnákladnejšia položka môže byť to, že keď mám tú prípravu, tak trénujem ráno, večer a trénujem vlastne aj, keď nemám prípravu, tak vlastne venujem sa aj súkromným tréningom, kde si vlastne aj zarábam. Áno. No a keď mám tú prípravu, tak snažím sa všetku svoju tú energiu dávať na tie tréningy, takže vlastne menej robím tých súkromných tréningov, čo ma viac menej mimo tú prípravu živí. Takže asi to, že vlastne všetko fokusujem na tie svoje tréningy a menej si trénujem tých súkromných tréningov, menej zarábam si z tohto napríklad, takže asi to, že
celú tú prípravu vlastne fokusujem len na seba, na svoj tréning a Áno. tieto veci ostatné, čo si zarábam pomimo, tak to musím dať bokom. Takže asi to. Čiže taká obeta v podstate aj od tých peňazí. Áno, ale ešte dá sa to tak spraviť, chvála Bohu, musím si aj zaklopať, že tú prípravu viem spraviť tak, že nemusím robiť tie súkromné tréningy, že mi pomáhajú nejakí sponzory a dá sa mi spraviť tá príprava tak, že nemusím ich robiť tie súkromné tréningy a viem si odrobiť tú prípravu tak, že nemusím proste chodiť pomimo do práce a tak, že viem to obetovať. Ale samozrejme každé euro aj z tých súkromných tréningov je akože dobre, takže to je tiež dobrá taká, čo si vieš zarobiť vlastne ako zápasník. Určite, čiže teba v podstate v gyme nájde človek aj pomimo tvojich tréningov, keď tam máš tie súkromky, asi tam koľko hodín denne možno, niekedy aj 5-6? Ja hlavne teraz, jak bývam ďalej od Trnavy, bývam vlastne v Rovinke, čo je nejakých 55 km od Trnavy, tak sa mi neoplatí chodiť ráno na tréning, domov a večer na tréning. Takže vlastne niekedy mám také dni, no vlastne celý týždeň, akože nejaké 2, 3, 4 dní som tam tak, že celý deň. Že vlastne otrénujem si svoj tréning, ale to hlavne keď nemám že už záverečnú prípravu, tak si otrénujem ráno svoj tréning, celý deň robím súkromky, potom si tam odrobím ešte niečo svoje a potom večer zase mám ďalší svoj tréning s tímom, takže niekedy som tam fakt, že celý deň. Takže to je také, no, že a mám to rád, lebo veľa zápasníkov mi hovorí, že keď toľko tráviš času v gyme, tak ťa to prestane baviť, ale práve, že mne to nie je tak. Mne to proste, ja to mám tak, že čím viac som v gyme, tým viac to mám rád a tým viac si vážim ten gym, že proste môžem tu byť a môžem robiť to, čo milujem, vieš. Že veľa zápasníkov mi hovorí, radšej si nájdi akože inú ľahšiu robotu, kde budeš mimo gymu, aby ťa to neprestalo baviť. Ale ja keď som celý deň v tom gyme, mňa to baví proste. Ja si proste večer idem z toho gymu, poďakujem, že som mohol proste robiť to, čo milujem a idem domov a na druhý deň sa znova teším do toho gymu, vieš. Viac mi vadí to, že keď mám tú záverečnú prípravu a mám, že ťažký tréning ráno, dajme tomu, mám nejakú súkromku, idem sa najesť, mám ďalší tréning večer, tak vtedy, keď mám tie ťažké tréningy, tak vtedy mi to tak viac vadí, ako keď som tam, že celý deň a mám také ľahšie tréningy, dajme tomu, nemám tú záverečnú prípravu, ale viac mi to nevadí, že som tam celý deň, že vôbec mi to nerobí problém. A možno to robí aj to prostredie, že vy ste tam ozaj, že perfektný kolektív v Spartakuse? Určite áno, určite sme tam proste jak rodina, je to jak moja druhá rodina, vieš, takže to je tiež veľké plus. A v podstate som si všimol, že vy aj tak, že akože jasné, že malo by to byť v gyme, že si fakt vzájomne pomáhate, ale určite aj pomimo prípravu, že ste aj v osobných životoch dosť akože blízki kamoši, tak s kým sa tak akože najčastejšie stretávaš aj pomimo gym? Akože najčastejšie, čo sa stretám, teraz už menej, lebo teraz už bývam, že pri tej Bratislave v tej Rovinke, takže už akože vždy po tréningu idem viac menej, po tom dni idem domov, takže pomimo gym sa teraz menej stretávam, ale vždy po tréningu si rád sadnem napríklad s Danom Hromekom, s tým akože sa veľmi kamarátiem a všetko, nechcem takto menovať úplne, že osobne, ale všetko sme tam proste fakt, že jak bratia, že fakt, že sme tam Roman Pavlu, Samír, že sme tam fakt, že taká rodina, Karol Ríšavý, Lajos Klein, všetci sme proste taká rodina, že kľude, keby máme čas, že nejdeme napríklad po tých ťažkých tréningoch oddychovať, tak si ideme sadnúť v kľude, ideme sa najesť dobre, takže všetci sme tam taká rodina, vieš, nikto nie je taký, že s ním by som si nevedeli sadnúť, že, takže by som sa s ním nevedel porozprávať, vieš. Každý je tam taký, že proste fakt, že sme tam taká rodina, že máme si čo povedať a hlavnú prácu, čo nás baví, je na tom tréningu a to nám stačí. Po tréningu sa podebatujeme a ideme každý oddychovať, ideme si každý po svojom, vieš. Jasné. No v podstate si spomenul Samira. Ja som si všimol, že na Fabriku 2 bol aj v tvojom rohu. Tam si mal zápas s Petrom Gabalom. To bol v podstate tvoj druhý profi zápas, že? A chcem sa spýtať, že na ten zápas, či si pozeral si ho asi viackrát, nie? No už veľakrát. No a v prvom kole som si tam všimol taký jeden moment, ty si mal 3 body na zemi a dostal si koleno do hlavy. A sa mi zdá, že aj 2 alebo 3 možno. No, viac ich tam prišlo. Boli minimálne 2 a teraz bol na UFC Jan Kalajev s Volkerom. Tiež tam bolo také koleno, keď viem, to som Volker videl, 3 body na zemi a prišla akože k no contestu. Či si niekedy nerozmýšľal tak nad tým, že možno mohla prísť, ja neviem, diskvalifikácia, alebo neviem, že by si tam mohol dostať aspoň tých 5 minút na... Práve, že to bola u mňa. To bola taká situácia, že to koleno mi nič nespravilo. Že vlastne mohol som tam dostať aj tých
a mohol som aj 10 kolien dostať, že som mal 3 body, ale to koleno mi nič nespravilo, že akože poriadne som ho aj necítil, len som tam analyzoval, že to je faul, lebo ja som tú ruku, vedel som, že prečo ju mám na zemi, že aby mi nedal koleno do hlavy, lebo som bol tak na mňa zaťažený, že musel som byť troška zohnutý. Tak som dal na schvál, to robím aj na tréningu, že dám na schvál ruku na zem. No a prišlo jedno koleno, prišlo druhé, tak už som pozrel na rozhodcu, že fauli. Tak rozhodca ho troška stopol, ale keby je to diskvalifikácie, neviem, či to nebolo v prvom kole. Bolo to v prvom kole, to si vlastne hovoril. Takže to by bolo zle, lebo by to bolo také, že skončil zápas diskvalifikáciou, poriadne sme sa nepobili, takže by to bola taká blbosť. Keby mi fakt, že to koleno, že nemôžem pokračovať, jasné, tak to nehovorím, nemôžem proste pokračovať, nedá sa, tak nehovorím, ale tie kolena neboli také silné a myslím si, že určite diskvalifikácia nie, ale musí si na to dať pozor ako zo strany toho Gabala, že fakt, že tie 3 body som tam mal a nemôže sa pozerať do hľadiska, dávať tam kolena do hlavy, lebo vie, že to môže prísť tie 3 body, vieš, takže no a hentá strana, čo sa pýtal ten Ankalaev s tým Walkerom, tak to bolo také, no, že asi ten rozhodca sa ho pýtal, že kde je, kde niečo, sa nachádza, a on že napúšti Walker. Asi mu dobre neporozumel ten doktor, neviem, či bol mimo, však to asi nikto nezistí, či bol ten Walker mimo. Ja som počul akože také vyjadrenie, tuším Dana White to dával, že Walkerová chyba bola, že povedal, že je na púšti, akože in desert. Jasné. Tak to asi rozhodca neporozumel a preto ukončil zápas. No a v podstate Abu Dhabi je na púšti, čiže neklamal. Áno. On možno nebol mimo, rozhodca neporozumel, tak hneď to stopol, lebo fakt, že to koleno bolo oveľa tvrdšie, ak mi nedal Gabal. Áno. Takže určite ešte ďalšia vec, že tých 5 minút som určite nepotreboval, lebo bol to viac menej začiatok zápasu a nebol som nejaký zadýchaný, že by som tam teraz potreboval taktizovať, že idem si dať 5 minút prestávku kvôli tomu kolenu, takže všetko bolo OK so mnou, takže mohol som pokračovať a on mal vlastne taký zdvihnutý prst, že keď to spraví ešte raz, asi by dostal aj minus bod, vieš. Čo by v podstate mohlo zmeniť aj výsledok celého zápasu. To by mohlo, no aj by zmenilo. Nie, že by mohlo, ale zmenilo by určite. Viem, že vtedy však v podstate my sme ešte točili ten event, to som pozeral pri tej klietke, že v tom 3. kole. No. To už vyslovene podľa mňa každý jeden divák čakal, že to už koniec, že to padne a príde ukončenie. Áno, akože bolo to aj na jednej strane, bolo to veľké ponaučenie pre mňa ten zápas, že fakt, že ten začiatok zápasu som tam ja mal robiť inak, jak som to robil, preto som ho aj prehral. A proste celý zápas od prvej minúty do poslednej bolo celé proste také ponaučenie, čo vlastne v tej mojej takej, jak keď si rozoberám ten zápas, tak vlastne bolo to také, že boli tam veľké chyby na to, aby som vyhral ten zápas, lebo fakt, že si tak beriem, že som proste ten začiatok som dosť tak prespal viac menej a ten záver tam bol taký, že tam som mal fakt posielať tie údery na tej zemi viac na ukončenie, ako som robil, vieš, a tam už ten záver, čo bol, tých 30 sekúnd, on tam bol úplne mimo, ale ja som tam mal 5 minút, kde som ho viac menej demoloval a mohol som ho demolovať ešte viac tými údermi a mohol som ten zápas ukončiť, vieš, ale tým už nič nespravíme. Ale tento zápas je pre mňa veľké ponaučenie, čo povedal aj tréner Janko Hudák, že dobre, že prišla tá prehra takto na začiatku profi kariéry. Áno. Lebo veľa fighterov známych aj po svete, akože čo sú aj v UFC a tak väčšinou, čo prehrali, tak prehrali jedný z prvých zápasov. Takže vlastne Janko aj povedal tréner, že dobre, že to prišlo takto na začiatku kariéry, ako keby to malo prísť, že pred branami titulu že by som mal, áno, presne, že by som išiel bojovať o titul a prehrám nejak takto, že to by viac mrzelo určite, ak takto na začiatku kariéry, lebo teraz ma to fakt vie len poučiť. Tak hádam si tú prehru minul na teraz. No to dúfam, no jasné. A že ideme po víťazstvo a stále aj som išiel po víťazstvo, len proste v tom MMA nevieš, vieš, tam super príde s takou taktikou, že nečakáš tú taktiku a proste prekvapí ťa a tak, ale tak o tom je to, že sa stále učíme, no. Jasné. Ono v podstate aj si spomínal, že tých posledných 30 sekúnd už bola taká demolácia a dokonca tam boli ešte aj také chvíľky, ja som si ťa aj všimol, že si pozeral na tú časomieru, ona stále plynula a tam bol prerušený zápas. Ale časomiera možno nejakých 7 sekundiek ti tam zobralo. No. Takže ona išla tá časomiera? To môže byť, lebo viem, že keď sme sa išli sami za posledný krát postaviť, lebo potom ja som vlastne nejak v polke kola, ja som mu na začiatku kola dal to naskočené koleno, tam bol dosť nahulený, on ma zase išiel spájať samozrejme. Jasné.
už bol na mne, ja som ho chcel prehodiť, už som sa chcel od neho dostať, chcel som ho dokončiť, lebo viem, že bol naholený z toho kolena a prešla polka kola, alebo tak nejak a ja som si všimol z klietky z toho zápasu, som si všimol Atilu v hľadisku, že niečo kričí. Presne som bol takto na neho otočený. A on mi kričal, že stávaj s ním. A ja som na neho pozrel, že no asi to bude dobré riešenie, že sa mám postaviť, keď on tu leží a vlastne keď ležíš na zemi oddychuješ, lebo aj ja som tiež už nemal toľko energie tam do neho byť ground and pound uderi, lebo fakt, že mi dochádzala tá energia. No a tak som si ho postavil prvýkrát, ale oni to tam mali aj dosť nahrané, že ani som mu poriadne netrafil úder a už ležal na zemi, takže to mali tak aj spravené, že išiel na to takticky, že nešiel so mnou teraz do prestrelky, takže padol prvý, druhýkrát a potom sa mi zdá aj chrániš na zuby, vyplul na schvál, lebo som to pozeral na zápas, ja som mu len tak obtrel niečo rukou vlastne o ústa a on vyplul ten chrániš, takže to nejak zobralo čas a vlastne som to Atilu počúval, že si ho má stále stavať a to keby robím akože viac menej celé to tretie kolo, tak tam by bola lepšia šanca k tomu víťazstvu. No lebo v podstate to už bol taký boj o prežitie z jeho strany. A dobre to ale robil takticky, že nešiel som do prestrelky, že idem teraz pevne stať na nohách a idem sa s ním biť, ale proste cítil ránu, tak proste lahol si na zem a ja som išiel za ním a viac menej tie sekundy, čo som ho vlastne držal na tej zemi, ešte bez úderov, tak vlastne ma stáli vlastne celý ten zápas, že kebyže on sa ide so mnou byť a že niečo trafím, že padne, že je nahulený, tak viem ukončiť ten zápas, ale keďže oni to robili dobre takticky, tak vlastne sa mi to nepodarilo ukončiť. No. Ale aj napriek prehre diváci hlasovali, že výkon večera išiel na tvoju stranu. Tam si sa pekne vyjadril, že ďakuješ veľmi pekne, ale výhru má Peter Gabal. Áno, akože 100% by som to vymenil s ním, lebo on sa tam potom jedoval, ale na druhej strane, keď si to zoberieš, tak vlastne v tom treťom kole som celú halu postavil na nohy, že proste celá hala kričala moje meno. V celej hale sa ľúbil ten zápas, aj veľa ľudí mi písalo, že to bol pekný zápas, čo sme spravili. Takže myslím si, že ja som tú atraktivitu do toho zápasu doniesol, takže ocenili ma bonusom večera, ale určite to by som určite 100% vymenil za výhru, jak mal Peter Gabal. No, tak prišlo ponaučenie. Ako sme hovorili, že dúfame, že iba teraz. A silné akože ponaučenie, toto som vôbec nečakal. Že akože nie, že nečakal, všetko môže prísť, musíš byť zmierený so všetkým, ale proste nečakal som, že v tom druhom profi zápase príde prehra. Takže proste fakt, že som spravil veľký krok v tých veciach, čo som robil zle a čo som, dajme tomu, zanedbával v tých prípravách, takže proste vo všetkom som sa pozrúčil a toto je asi taká najväčšie poučenie v mojej kariére, táto prehra. A ako som spomínal, v rohu si mal Samira, on teraz bude reprezentovať Slovensko na majstrovstvách v Albánsku. Áno, Albánsku. V Albánsku. A tam budeš mu nejak pomáhať v príprave, alebo ako vidíš jeho šance? Vieš čo, ja mu moc v príprave nebudem pomáhať, lebo ja som vlastne bol zranený, takže teraz rehabilitujem si koleno, takže moc teraz full celé MMA nemôžem trénovať, takže tak tomu moc nepomôžem. A jaká bola taká ďalšia otázka? Že ako vidíš jeho v podstate šance? Jeho šance vidím tak, že verím mu, že dokáže aj medailu získať, verím mu, ale nevieš proste, lebo to je celý svet. Jasne. Tam proste, keby ide nejaký, dajme tomu zápasník alebo boxer ide na olympiádu, vieš, čo myslím, že tam je celý svet v MMA, nevieš, koho dostane, ale proste verím mu 100%, verím, že tam povyhráva zápasy, lebo je na to proste, má na to agresiu, je hladný, je mladý, jak ja, že proste my sme taký tiež taká dvojica na tom tréningu, že sme proste hladní, sme taká nová generácia vlastne ako keby z toho Spartakusu. Áno. Takže je hladný, chce sa zabíjať, chce tam proste zomrieť tej klietke, takže verím mu 100%, ale to je fakt, že najvyššia možná úroveň v toho amatérského MMA na svete, takže môže sa tam stať čokoľvek, ale verím mu 100%, že proste získa tam víťazstva. Budeme mu držať palce, lebo z neho ide vyslovene taká tá dravosť. Na teba, keď sa človek pozrie, tak vidíš, že v súkromnom živote, že áno, kľud. Vyčilovaný kľud, pokoj a nastúpiš do klietky a až tam sa celé to umenie prejaví. A na Samira sa človek pozrie, to hovorím v dobrom, a na ňom proste vidíš, že on má v sebe toľko energie, ktorú si vyslovene by išiel vybiť, že tá úroveň na tých majstrovstvách určite posunie a možno potom by sa aj on mohol časom dostať asi do profi. Do toho profi, jasné, určite. Určite má na to a tieto majstrovstvá sveta, to je najlepšia skúsenosť, akú môže mať amatérsky zápasník. Ja som to akože nezažil, lebo
tam je aj nejaké, že nemôžeš tam mať proste amatérske zápasy s nejakým už profi zápasníkom. Ja som to mal, takže ja som tam nemohol ísť, takže to len ľutujem v tej amatérskej kariére, že som sa tam viac menej nemohol dostať, ale toto im fakt, že zavidím, že je to možnosť a veľká skúsenosť na amatérskej scéne sa byť s takýmito zápasníkmi. Spomínal si, že máš operované koleno. Tak čo sa stalo? Pri čom sa ti to stalo? No vlastne na tréme, už v tom kolene, ja som mal celé leto vlastne som mal prípravu, ešte predtým som mal prípravu, vlastne Fabrik mal byť v júni, keď ho zrušili. Takže to som sa pripravoval. Potom Fabrik presunuli na september, to som sa vlastne pokračoval prípravu. Takže do júna som sa pripravoval, celé leto som sa pripravoval. No a teraz na Fabriku mi strašne, čo bol naposledy, v tom septembri, tak mi strašne veľa superov odvolalo zápas, že proste nejdu so mnou zápasiť. Takže to nakoniec vyšlo tak, že ani tam nemal zápas. Takže vlastne som mal prípravu skoro celý rok. Alebo pol roka v kuse, bez zápasu a možno to už telo bolo také pretrénované, že zrazu mi začalo len tak, kolene mi začalo pukať také 2 týždne, 3 týždne v kuse, ešte som tomu nedával takú váhu a potom na tréningu na jiu-jitsu mi len ľahko niekto držal nohu, puklo mi v tom kolene, nejak som sa tam zle pohýbal, ale už ak som vystrel, tak som vlastne ho mal stuhnuté a potom som išiel doktorovi a spravili sme magnetickú a mal som vlastne meniskus roztrhnutý, takže vlastne som to musel operovať a akože nebola to nejaká ťažká operácia, aj taká, že rýchlo by som mal byť späť, akože všetko ide jak má, takže bol to len meniskus a vlastne mal by som to koleno mať ešte pevnejšie, takže troška pauza, troška zase som viac robil s tou myslou, viac som sa venoval tomu, keď som nemohol vlastne trénovať, takže zase som sa niekde posunul, to zranenie vlastne každé ťa niekde posunie, keď chceš, keď chceš, môžeš cez to zranenie ležať doma, lutovať sa, žrať a pribereš a prídeš, že si späť jedno s druhým a do formy sa dostávaš mesiac, 2, ale proste ja som ležal 2 dní, lebo som fakt nemohol po tom zranení chodiť. Potom som hneď išiel proste robiť si veci, čo sa dali robiť, aj proste z tej psychickej stránky, aj proste študovať si tú myseľ, potom som spravil operáciu, teraz rehabilitujem, už trénujem, čo môžem, takže vlastne každé to zranenie ťa môže nejak posunúť a len proste je to na tebe, jak si to nadstavíš. Čiže hlava je proste úplný základ. Áno, 100%. Čiže keď si zregeneruješ koleno, asi na najbližšom Fabriku ťa budeme môcť očakávať. Áno, však už som tam bol vyhlásený aj že do tej pyramídy. Áno, tam som smeroval, že Lajoš si ťa v podstate vybral do svojho tímu aj so Stevanom, tvojim tímovým kolegom. Ešte ale asi nepoznáš meno svojho supera. Ešte nie. Ešte by mali vyhlasovať z tých Čechov do tej pyramídy, takže ešte vôbec neviem. A nechcem ešte riešiť supera, dokiaľ nebudem 100% fit a nebudem 100% trénovať. Potom, keď začnem trénovať, tak to môžeme riešiť s Jankom, ale nič nechcem akože takto uponáhľať, že teraz sa budem sústrediť už, že nejakého supera mi dajú. Ja sa budem na to sústrediť a rýchlo naskočím do toho tréningu a bude to zbytočne pre to koleno, že radšej to zrehabilitovať rozumne a poriadne a potom riešiť ďalšie veci, ako niečo uponáhľať a zbytočne sa to môže pokaziť ešte viac to koleno. A z tých Čechov, kto by tam podľa teba mohol ísť do tej pyramídy? Neviem. Máš nejaký odhad? Vôbec neviem, koho Fabrik vybere, takže akože nehávam to, však to aj musím vlastne nehať na nich, takže vôbec neviem, netuším si tipnúť, že kto by tam mohol byť, ale tak teším sa, že dúfam, že teda tam budú dobrí zápasníci, aby sme spravili kvalitné zápasy a fakt, že tam sa ide vlastne bojovať o tú zmluvu do oktagónu, takže tam musia byť kvalitní zápasníci, kto tú zmluvu naozaj chce, takže tam budú fakt, že tvrdé súboje a bude sa o to bojovať, no, že kto si to vybojuje. Je to tvoj sen, dostať sa do oktagónu? Určite áno, určite je to jeden z mojich snov, ten oktagón. A hlavne nepristám, že len na jeden zápas a že nejaký short notice zobrať. Napríklad veľa zápasníkov dostane short notice, ide tam, čo poteší určite, ale proste ja tam chcem ísť. Vybojovať si tam hlavne zmluvu a chcem tam proste urobiť si miesto v tom rebríčku a porážať tam fakt, že dobré mená. To je môj sen. Že nepristám len taký, ako že ďalší zápasník prišiel, od zápasy si tu vyhry, prehry má a
a hotovo ide domov, ale proste fakt, že urobiť si tam meno, doniesť tam nejaký ten svoj iný štýl, Jasné. aby proste na teba fakt tí ľudia pozerali, že nejaká nová akvizícia prišla. A fakt chcem, určite je to môj sen, ten Octagon, je to už veľký monopol, je to už veľká značka, ten Octagon, je už barde po svete, Nemecko, Anglicko, takže a sú tam hlavne nie len, že Nemecko, Anglicko, ale už tam fakt, že sú kvalitní zápasníci, že už z celého sveta. Takže je to môj sen sa tam bojovať a hlavne tam niečo ukázať. Fakt, to je taký môj sen. Určite. Ale ty už si okúsil pôdu Octagonu, mal si zápas v undergrounde, pod underground pravidlami. Aký to bol rozdiel v tej atmosfére, v tom pocite tvojom, že zrazu si na takej väčšej akcii? Aha, bolo to tak všetko, že to bolo vlastne 2 dní pred Silvestrom a ja som bol u kamaráda na záchode. A to bol nejak 4 dní do turnaja, alebo tak nejak. A Janko, tréner, mi zavolal. A ja som bol na záchode, pozrel som, že volá. Odložil som, že však potom mu zavolám, nie? Jasné. A jak som vyšiel zo záchoda, tak volám mu naspäť, že čo Janko, čo sa deje? A on, že jakú mám váhu? Ja, že čo som povedal? Nejakých 78 kg. Že dobre, že Octagon Underground vypadajú zápasníci, povedal mi meno, že či ideš. Ja, že čo si blázen, že idem hneď, že to je môj sen jak hovado, že idem hneď, jasné. Som mu aj povedal, že spravím aj, to bolo 4 alebo 3 dní dokonca možno pred turnajom a že spravím aj 70-ku. Už mi to bolo jedno, lebo jak mi povedal, že Octagon, spravím aj 10 kg spravím, že spravím aj 70-ku, že idem, jasné. A on, že nie, že to nie je 70-ku, že 75-ka, že stačí, povedal mi meno supera, že underground pravidla, že len postoj. Že dobre, však to mi aj vyhovovalo. No a tak hneď som to zobral a prv že tie pravidla mali byť, že aj s takedownom, ako bol predtým underground, tak mi povedal nejakého dobrého postojára, nejakého thaiboxera a ja, že jasné, však dobre, však thaiboxer nikdy poriadne netrénoval wrestling, že nahážem ho a tak, už som to mal v hlave. Že dobre, a potom mi volal za nejakých pár hodín, že pravidlá sa zmenili a že bude bez takedownov. Tak ja, že tak dobre, ale to potom nebude fér, že jak poviem pravidla, tie postojárske, že s tým postojárom, tak to bude troška nevýhoda, keď ja som MMA zápasník. Takže dobre, že nakoniec to nejak skombinovali a ten môj super pôjde s nejakým iným a ja som dostal toho Mikovčaka, toho zo Žiliny. A že však toho zoberiem, ten mal nejaké amatérske zápasy, bol síce neporazený, mal nejakých 6-7-0, ale to 6-7-0 v amatérskom thaiboxe je nič, to tam oni mávajú veľa zápasov, 50-60 amatérských zápasov, takže som si povedal, že dobre, jasne, berem ho, ani som nenašiel žiadny jeho zápas, ale povedal, že Slovák, toto, tak som ho zobral a celý ten čas, jak mi to oznámil, tak proste bolo to môj sen, fakt, že každý ten deň, ani som nemal taký, že teraz, že stres pred zápasom, proste žil som to tak, že každý ten deň do toho turnaja bol fakt, že splnený sen, že proste pripravujeme sa na Octagon. No a atmosféra, ak sa pýtalo o atmosfére, tak nebola, že nejaká veľká, lebo to bolo v tom Bobby Hall. To bolo ešte, sa mi zdá, že neviem, po korone niečo, ale robili tam turnaj v tom Bobby Hall, v tom Brne. Takže tam bolo nejakých 900,000 ľudí, takže atmosféra nebola až nejaká veľká, ale proste atmosféra mi bola jedno, že som tam pred nejakých 10,000 ľuďmi alebo pred 1,000 ľuďmi. Aj keby tam nebol žiadny divák, mi to jedno, ale proste bolo to vysielané, bol to Octagon. A bol to proste veľký stage, na ktorého mám sen zapasiť do budúcna, takže vlastne bol to taký splnený sen. No a ďalší splnený sen bol, že som spravil pekný zápas s postojárom a dosť som ho tam demoloval a nakoniec som mu dal aj knockdown a vyhral som na body a potom ten rozhovor s Ondrom Novotným tiež ma pochválili jedno s druhým a to všetko proste išlo jak má a spravil som ešte aj pekný zápas, takže vlastne sen sa mi tak splnil. A fakt, že brutál, no. On v podstate tam aj hneď avizoval, že budeš mať otvorené dvere, že sa budú tešiť. Áno, ja som si aj povedal, že je to môj sen nastupovať v tom, to bol 2021 sa mi zdá, že 2022 chcem tu byť v MMA, čo sa mi nepodarilo, lebo však kariéra nevieš, ak ti ide. Akože vyhrával som, ale bol som stále v tých amatéroch a tam vlastne sa len profi zápasy. Takže bol to taký môj sen, ktorý som si vlastne v tom roku nesplnil. Ale však to nevadí. Tvrdo pracujem stále a viem, že ten sen sa mi raz splní, že tam budem nastupovať a s veľkými menami sa tam budem byť. Keď sme spomenuli, že tam sú len profi, bavili sme sa aj o amatéroch. Aký máš ty názor na tie
fighty neamatérske, lebo to nie je ani amatérska úroveň, ale tých známych osobností, influencerov? Vieš čo, no ja som toho není zastanca. Ja som proti tomu, lebo je to také, že akože ten box mi až tak nevadí, ten Fight Night Challenge. To je akože je to box, nie je to MMA. Ale už ak sa tu robia tie všelijaké zápasy v MMA, tých všelijakých influencerov a tak, v tom Clash of Stars, tak to mi je také proti srsti, že proste neuznávam to. Ale raz som mal aj ponuku na to Red Face, čo je akože ďalšia taká organizácia a tam som mal ponuku zápasiť a mal som mať tam normálne kvalitného supera profi zápas a potom sa začali dávať von zápasy, že tam budú aj takíto, že blázni, to sú pre mňa akože blázni a proste povedal som tomu promotérovi, alebo neviem, s kým som vtedy debatoval, neviem, to ani nebol promotér, ale nejaký, čo tam vybával zápasy a povedal som mu, že videl som, aké zápasy tam dávate akože hore, že proste je mi to proti srsti, ale nebudem tam zápasiť, takže mal som aj možnosť zápasiť, že normálne profi zápas na tom Red Face, ale fakt, že povedal som si, že tí ľudia tam prídu viac menej na tých influencerov a tak sa pozerať a ty keď prídeš do tej klietky ako profik, tak nevedia ťa tak oceniť, ako keď nastupuješ na nejakom gala večeri, kde sú len profici, vieš. A podľa mňa je to akože veľa ľudí to sleduje, tieto zápasy, ale podľa mňa je to aj také troška, že to kazí to MMA, lebo viac menej tá sústredenosť tých ľudí ide, ktorí chcú vidieť tých bláznov vlastne v tej klietke, tak ide na nich a vlastne vôbec nevšimajú tých profikov, čo makajú roky na to, aby mohli ísť do toho profi zápasu, aby sa mohli v tej klietke, v tej väčšej organizácii ukázať a podľa mňa to veľmi kazí. Veľmi to kazí ten pohľad na to MMA, lebo nejaký blázen, čo som videl aj v tom Clash of Stars, že poriadne on je postihnutý, vieš, niekto slepý a tak a ide sa tam byť do tej klietky a potom tí ľudia, čo kúkajú, čo začali MMA kúkať kvôli týmto, tak jak sa budú pozerať na tých profi zápasníkov? Jasne. Proste budú sa tak pozerať, že je to niekto podobný, jak henten bol v klietke a proste berú si ťa tak a proste podľa mňa to kazí určite ten šport, že není to určite není to dobré meno pre ten šport, hlavne preto je to Fight Night Challenge v pohode, to akože to berem, je to len box, ale to MMA už týmito zápasmi nerobí to dobré meno, vieš, že proste hlavne pre tých ľudí, že sa začnú pozerať na takéto zápasy a potom tých profikov nevedia oceniť ako keby, tak by som to akože uzavrel. A ešte keby sa k tomu akože vrátim a dám nejakú kontru, nemôže to priniesť vám profi zápasníkom možno viac peňazí do toho športu? No dúfam, že to tak akože bude, ale aj môže to priniesť, ale zase na druhej strane niektorý taký zápasník dostane viac peňazí za zápas, jak nejaký profik, čo sa celý život na toto pripravuje, takže je to také, že proste nehrá mi to matematicky spolu, že proste to nemôže byť, vieš, a deje sa to a dúfam, že to bude tak, jak si povedal, ale dúfam, že zase na druhej strane sa nezačnú ešte viac robiť takéto zápasy a nezačne to vlastne prelínať tých profíkov, lebo to by bolo strašné, no. Ono, ten bizar by mal mať podľa mňa nejaké hranice, ten zápas so slepým a toto, čo si spomínal, to je za mňa moc, akože ja si to pozriem, ja som fanúšik všeobecne akože všetkého a ja vidím obrovský rozdiel medzi profikmi a takýmito influencermi. Ale veľa fanúšikov je takých, čo to nevidí, vieš? Veľa fanúšikov tam príde, teda väčšina podľa mňa, čo tam príde do tej haly hlavne, tak to nevidí, on proste je zadubený, on kúka napríklad nejaký youtuber sa tam ide byť, on ho celý život kúka na YouTube, on kúka, že ide do klietky a ten je natrenovaný, že ide sa byť ty kokos a potom nejakého profika vidí, čo ho vlastne nesleduje, alebo aj nevidí, ale dajme tomu sa mu nejak dostane do očí nejaký profik a vôbec to nemôže vedieť oceniť, lebo jemu sa ten youtuber, čo tam nahráva videá, celý život ide do tej klietky a proste nehrá to s tým, že proste nemôže oceniť toho profika, lebo je zadubený len tým jedným, vieš čo myslím, že len tými bláznami. A spomenuli sme ešte Fight Night Challenge, ty si pripravoval Barona na jeho zápas s Flex Kingom. Tak ako to prebiehalo, aký si mal z toho pocit, že v podstate pripravuješ niekoho, kto to nerobil alebo nevenuje sa tomu? Bola to pre mňa tiež taká výzva. Akože nešiel som do toho s tým, že teraz idem osloviť Barona, že aby som ho trénoval. V prvom rade on vlastne oslovil mňa, že či mu nedám nejaké tréningy, potom sme sa nejak spojili, že budem ho trénovať, teda dovedem ho do toho zápasu. Ale zase pre mňa to bola taká skúsenosť, že som bol tam fakt akože čisto tréner
No a samozrejme som to nerobil tak, že by mi to prelinalo cez svoju prípravu, fakt, že som to robil len, že keď sa mi fakt dalo, aj keď sme tie tréningy mali každý deň s ním, ale určite to nebralo nejak z môjho voľného času, že by som si teraz niečo nemohol, že svoj tréning robiť. Takže robil som to vlastne ako také svoje hobby popri tom. A bola to taká skúsenosť, že bol som ako tréner, trénoval som takého viac menej amatérskeho zápasníka, čo ešte ani nie, že amatérsky, čo to nikdy predtým poriadne nerobil, vieš, takže som ho učil viac menej tie základy ale snažil som sa ho doviesť tomu, aby sa proste zlepšil ako zápasník, aby sa aj vlastne zlepšil ako človek, lebo tento šport ťa aj formuje. Určite. Že proste není si tam len, že netrenuješ, že nie si taký istý blázon po nejakých mesiacoch tréningu, ale uvedomuje si to, že tá tvrdá drína ťa mení proste aj tvoj charakter, takže snažil som sa ho troška aj zmeniť, nadstaviť do toho zápasu a veril som, že vyhráme, ale nakoniec sa nám to nepodarilo. Tak ale bohužiaľ život ide ďalej. Keby si to môžeš zopakovať, ešte by si išiel do nejakého takéhoto trénerstva? Vieš čo, možno aj áno. Možno aj by som išiel, ale musel by to byť fakt nejaký taký človek, čo to vezme seriózne? Čo to vezme seriózne, že nepríde na ten tréning. Aj Baron bol na začiatku taký, že si proste robil z toho srandu, mal svoju hlavu a tak, to som ho musel troška upraviť, že takto to nejde. Takže asi by som to zobral skôr z takého hľadiska, keď mi príde fakt, že seriózny človek, čo fakt chce makať a nemá nejaké hviezdne maniere už na začiatku trénovania, vieš. Takže asi možno by som išiel do toho. Dobre, teraz upustíme trošku od toho fighterského života. Prejdeme k osobnému. Keď máš voľný čas, tak si rád napríklad pozrieš nejaký film alebo sa ideš nájsť, alebo ako tráviš voľný čas najradšej? Vieš čo, voľný čas? Voľný čas trávim, však mám teraz aj frajerku, takže s ňou trávim veľa voľného času, ale tak keď je ona v robote a tak veľakrát ani nie, že pozeraním filmov, ale skôr také to, na čo není čas, keď som v tom plnom tréningovom nasadení, tak vlastne to robím. Napríklad čítam si nejaké knihy, snažím sa posúvať aj tú svoju myseľ na nejakú úroveň, lebo tak fakt tiež tá myseľ sa musí trénovať. Rozmýšľam napríklad nad takými vecami, že jak som sa cítil v nejakom zápase, pred zápasom teda, a že chcem sa cítiť lepšie s tou svojou myslou, že proste. A to tiež treba trénovať, vieš, veľa zápasníkov to nerobí, ale ja si to študujem, že pred tým zápasom tiež chcem sa inak cítiť, aj hlavne nastavený. A stále to treba trénovať, stále musíš si proste trénovať tú svoju myseľ a veľa mi k tomu pomohla aj, že chodím do studenej vody, chodím otužovať, takže to je tiež veľmi, veľmi dobrý taký tréning mysle, lebo tebe sa vlastne do tej studenej vody nechce ísť, ešte hlavne cez leto áno, ale cez zimu, keď máš ísť, že mám teraz doma taký súd, kde chodím vlastne a cez zimu, keď vyjdeš von a je tam 5 stupňov a už ti je zima, tak nechceš ísť do tej studenej vody. Takže to je ďalší tréning pre tú myseľ, že proste musíš sa dať do toho kľudu, musíš sa pekne rozdýchať, musíš nastaviť tú svoju myseľ, že ten diskomfort, čo tam budeš zažívať, tie prvé, dajme tomu, 30 sekúnd alebo minútu, tak musíš si tú myseľ nastaviť tak, že proste je to pre teba prítomný okamih a musíš si ho proste užiť naplno. A keď idem proste do tej vody, tak fakt to je ďalší taký tréning tej mysle. Takže takto mám najradšej tráviť čas, že samozrejme aj so svojou priateľkou veľmi rád trávim čas, ale aj s takýmito štúdiami tej svojej mysle, že proste ako reaguje. Strašne mám rád, strašne aj toto zranenie mi dalo také, že proste nemohol som trénovať, tak strašne veľa času mi to dalo študovať si tú svoju myseľ. Proste študovať to jak svoje telo, tak by som to povedal, že proste v tom diskomforte, kde tá myseľ, lebo vlastne ty napríklad, keď to poviem zase o tej vode, tak ty ideš do tej vody, telu je zima, ale telo dokáže byť v tej vode napríklad 3-4 minúty v tej studenej, keď má napríklad 5 stupňov, vieš, ale proste tú myseľ, keď si nastavíš, tak proste dokážeš si to nastaviť tak, že telu je teplo a proste užívaš si ten prítomný okamih a tak vlastne trénuješ v tých diskomfortných situáciách, trénuješ tú svoju myseľ, že môže to byť pre teba najlepšie momenty a ten prítomný okamih je jediné, čo máme a to si treba vážiť a treba si ho fakt, že užiť 100%. A to jedine sa dá s tou mysľou vlastne. Ja som toto skúšal, kamarát ma pozval, že do jazera, otužovať sa, bol som prvýkrát asi 2 týždne dozadu.
No prvý moment bol akože šok, ale Áno. mne potom, po nejakých prvých 2 minútach, mne bolo v tej vode, že teplo. Vyslovene, že teplo, Áno. uvoľnená hlava. A keď som stade vyliezol, tak dobre, Najlepší však pocit. trošku drkotanie a takto, Áno. ale ja som mal tak dobrý pocit. Áno, také endorfíny ste mali. Úplne, No. To je úplne. ešte na tom najlepšie, že to sú tie momenty, že proste keď z toho vyjdeš a zahrievaš sa najlepšie. Keď vyjdeš z tej vody a ideš sa zahrievať, tak to je proste ten najlepší pocit, že fakt, že brutálno. Čiže to je akože z môjho pohľadu asi aj taká regenerácia, nie? Že nie len pre tú myseľ, ale aj to telo, lebo tá studená voda. Áno, určite. Pre telo je to tiež určite regenerácia, keď príde, že rozbitý po tréningu, tak sa ich schladí, to určite ti tie svaly tak stiahne, tak ti ich proste zregeneruje. Ale hlavne to robím hlavne kvôli tej mysli, proste ten tréning tej mysli, že proste ideš tam a nechce sa ti, lebo napríklad cez leto všetko si proste nezapisujem si to, teraz už chcem prejsť do takej fázy, že si všetky tie veci, jak mi reaguje tá mysl, budem zapisovať. No a vlastne cez leto, dajme tomu, teraz mám každý deň, že si dávam ľadové sprchy ráno, to je akože môj prvá vec, čo ráno spravím. No a cez leto sa zobudíš rozohriatý cez tú noc, lebo je teplo, Jasne. ideš do tej vody, lebo sa chceš len schladiť. Ale cez zimu sa za ráno zobudíš, že je ti troška zima. Tak vtedy príde ten moment, že proste ideš do tej vody a hlavne je to aj o tej disciplíne, že proste keď si povieš, že každý deň tam budeš chodiť, tak budeš tam chodiť do tej vody každý deň. Tie sprchy sú podľa mňa nepríjemnejšie, jak tá voda, že napríklad v jazere alebo v tom súde. Áno, lebo to už je človek priamo v tom, toto na teba padá. Toto na teba padá, napríklad tá voda, na teba studená ti padá na hlavu a potom zrazu sa vytočíš, padá ti na inú časť tela a zase je to nepríjemné. Vytočíš sa a zase je to nepríjemné. Takže si musíš podľa mňa dlhšie zvykať v tej ľadovej sprche ako v tom jazere alebo v tom súde. Takže no a takto si robím vlastne teraz zatiaľ len v hlave a chcem si to aj nové zapisovať, tieto veci s tou vlastne svojou myslou, že kedy mi bolo jako a že proste, ale všetko to vlastne mierilo do toho jedného bodu je, že užiť si ten prítomný okamih a tie prvé momenty môžu byť ťažké, ale potom, keď sa s tým vysporiadaš, začneš si to užívať, tak proste trénuješ tú myseľ a je ti dobre. Ono, ja som čítal aj o tomto sebarozvoji, takže je fajn na konci dňa, niekto na konci týždňa, že si spíše, kedy mal aké pocity, že pri akých momentoch alebo situáciách. A potom, keď si to človek tak, ja neviem, o rok, o dva prečíta po sebe, tak uvidí ten progres extrémny. Progres a hlavne je to o tom, že o tej disciplíne. Lebo ty keď budeš na jednom bode a budeš si spraviť, že teraz idem do tej studenej vody a na druhý deň nechce sa mi, neidem, tak budeš na tom istom celý rok. Vlastne ten prvý krok si spravil, že tam ideš, ale keď už dajme tomu druhý, tretí nejdeš, štvrtý deň sa ti chce, ideš, tak stále si na tom istom. Ale keď si fakt, že dáš tú disciplínu počas, dajme tomu celého roka, tak na konci roka uvidíš, že vlastne si spravil veľký krok. Ja už som to vymenil za Vaňu, lebo som nebol, ale chcel by som ísť skúsiť ešte, keď bude, že úplne že zamrznuté, že ešte vtedy taký diskomfort, lebo na prvýkrát som bol tuším 10 minút, vyslovene som musel že plávať, lebo keď som stál, som cítil, že už trošku chlad a keď som vyslovene, že dýchal a plával, tak to bolo super. A koľko si bol minút? 10. Ale že som plával. Aha, no toto je dobre. Keby som na mieste... Koľko stupňov mal? Ten kamoš hovorí už nejak 10-11. Áno, tak to je dobré, Ináč, taký, že z otužovania, čo som počul, tak aj hovorili, že koľko stupňov má voda, toľko tam môžeš byť. Lebo zase není dobré, že keď má napríklad voda, že 3 stupne, že už je predtým, jak zamrzne, takže tam byť 10 minút, lebo môže sa stať aj, že môže ti odmrznúť prsty, alebo tak, keď nemáš nejaké rukavice, alebo na nohy topánky, do tej vody. Takže treba to robiť aj s rozumom, že nemôžeš tam byť dlho, lebo fakt, že sa môže niečo zle stať, ale keď si bol tých 10 minút v tej 10 stupňovej, tak to je dobré, že proste podľa tých stupňov by si mal byť aj toľko minút. Dobre. Keď prejdeme k tomu progresu, ako sme sa bavili, kde sa ty vidíš, keď si vizualizuješ svoju budúcnosť o napríklad 5 rokov? Akože v hlave mám každý zápasník by mal mať víziu sa byť s najlepšími. To aj ja chcem, že proste chcem sa byť s najlepšími. Ale asi vízia, kde by som bol, určite sa chcem každým zápasom posúvať. Každým zápasom chcem kvalitnejších zápasníkov mať proti sebe. A za 5 rokov, to by som mal 30 rokov, to by mal byť cca ten môj vrchol tej kariéry, že tam by som mal byť v maximálnej svojej sile. Neviem, šampión oktagonu,
alebo vyšší cieľ UFC. Videl som, že do UFC prišli zápasníci, ktorí mali 29-30 rokov v tej najlepšej forme, takže to by bol určite taký môj najväčší sen. Ale určite aj nejaký šampión oktagonu, to by som tiež bral. A len ten proste najvyššie ciele mám. Nechcem sa teraz upínať na nejaký bod, že teraz chcem byť úplne že tam a idem si za tým, lebo niečo sa ti pokazí a nebudeš tam. Lebo tá MMA kariéra je raz si hore, raz si dole. Proste minulý rok som mal brutálny, som tam mal knockouty v amatérskej kariére, ničil som jedného supera za druhým, mal som profi debut, brutálny zápas. Tento rok prehral som zápas, mal som zranenie, zas ide tá priamka ide dole, že proste ideš v tej kariére hore-dole, takže nechcem sa upínať ani na nejaký že úplný cieľ, za ktorým by som si bezhlavo išiel, ale určite za 5 rokov chcem byť v tej maximálnej možnej forme, čo moje telo dokáže, lebo fakt, že tá cesta je nevyspytateľná, môžem mať zranenia, jak mám teraz a nemusí ti to podariť, ale fakt, že chcem byť v tej maximálnej forme a najvyššia možná liga, čo je možné a to je UFC a keď sa to nepodarí, tak proste byť sa s tými najlepšími zápasníkmi v Európe, alebo proste tak, to maximálne, no. A v osobnom živote sa kde vidíš o 5 rokov? Veľmi sa to spája, ten MMA život sa veľmi spája s tým osobným životom, takže to je vlastne ako keby také vlastné spojenie a ten osobný život by som až tak teraz ešte nerozoberal, lebo viem, jak som myslel, že pred 3 rokmi, jak som rozmýšľal o tom osobnom živote a viem, jak rozmýšľam teraz, takže zase za 2-3 roky budem rozmýšľať inak, takže to zase by som tiež si úplne že nestanovil, lebo poviem niečo, čo chcem byť a za 2 roky si poviem, že to na čo som chcel byť, keď úplne mám teraz inú hlavu, vieš, takže ten osobný život, určite chcem byť úspešný človek, úspešný zápasník a chcem mať dajme tomu rodinu, o ktorú sa budem vedieť postarať a proste úspešný človek. Všetko, aby hralo jak má a hlavne úspešný zápasník a to je akože taký môj cieľ. Tak ti budeme v tom držať palce. Nech Ďakujem sa ti darí. pekne. Ďakujem pekne za rozhovor. Ďakujem aj ja. Ďakujem za pozvanie. Toto bol Cigo a sledujte nás na Zain a čoskoro už s ďalším hosťom. Ďakujem Cigo ešte raz. Ďakujem aj ja.